Současný poslanec Evropského parlamentu, bývalý předseda slovenské vlády, viceguvernér Národní banky, hlavní ekonom na ministerstvu financí Slovenska a také univerzitní pedagog a autor několika populárně naučních knih. Mým hostem je Ludovít Odor. Dobrý den, vítejte na Masarykově univerzitě. Dobrý den, děkujem za pozvání. V úvodu jsem zmínila hned několik z profesí, které jste vykonával, a to rozhodně ani nebyly zdaleka všechny. Máte nějakou, která vás za ty roky bavila nejvíc nebo která vám přišla nejzajímavější? Tak spomínali ste aj tie populárno-naučné knihy, tak tie ma najviac bavili písať, lebo to je vždy taký trošku únik z práce, z tej tvrdej reality, a to som mal celkom rád. Letos v červnu ste bol zvolen poslancem do Európskeho parlamentu za stranu Progresívne Slovensko. Mimo iné pôsobíte ako místopredseda hospodárskeho a měnového výboru. Co je v příštích 5 letech na postu europoslance vaším největším cílem? Tak súvisí to presne s tým, že som podpredsedom výboru pre ekonomické a menové otázky. A ja som nejaké podobné veci robil aj na ministerstve financií, aj v Národnej banke Slovenska. Takže môjim najväčším cieľom je vlastne trošku pomôcť európskej ekonomike dobiehať čínsku a americkú v niektorých oblastiach. A najmä čo sa týka financií, tak tam ide o to, aby naše firmy mali dostatok aj finančných prostriedkov na investovanie, aby mohli prinášať inovácie, nové myšlienky a trošku vyššiu kvalitu života. Co považujete za najväčšie ekonomické výzvy Európskej únie, zejména v kontextu súčasných událostí? Teraz najväčšia výzva je predovšetkým digitalizácii, že keď sa pozrieme na to, koľko európskych firiem je v top 50 na svete, tak nájdeme ich len 4-5. To znamená, že tam sme trošku zaspali tú dobu, kým v Spojených štátoch naozaj je veľký dôraz. Všetci poznáme tie najväčšie firmy, cez ktoré vyhľadávame alebo telefonujeme. Takže tam tie európske zaostávajú. A to sa musí zmeniť. Našťastie cítim, že je taká vôľa momentálne aj v Európskej komisii novej, že toto by mohla byť ich priorita do budúcnosti. Spoustu lidí má stále v dnešní době názor, že Evropská unie není pro fungování státu tak klíčová. Co byste jim řekl, že jsou nejhlavnější, nejdůležitější důvody, proč být součástí Evropské unie? Tak já to vidím predovšetkým v těch hodnotách, na kterých stojí Evropská unie. A dosť často vidíme, že v mnohých krajinách víťazia skôr také extremistické názory, či už naľavo alebo napravo, a to trošku potom môže tie krajiny brzdiť v rozvoji. A Európska únia je naozaj garanciou demokracie, slobody slova, a vlastne, aby zákony platili pre každého rovnako. A samozrejme má svoje problémy v súčasnosti, ale tá alternatíva je ešte horšia, keby sme naozaj mali v Európe len nejaké silné národné štáty bez užšej spolupráce, tak v zásade by sme na tom boli ešte horšie, ako sme teraz. Vy ste v Európskom parlamentu v politické skupine Renew Europe, jehož v součástí bylo i hnutí ANO, ale letos však Andrej Babiš společně s maďarským premiérem Viktorem Orbánem a bývalým rakouským ministrem vnitra Herbentem Kicklem založil pravicovou skupinu Patrioti pro Evropu. Jak tento krok obecně a taky společně se sílením politické pravice v Evropě hodnotíte? Myslíte, že je to už nějaká hrozba, nebo se toho ještě není třeba obávat? No momentálně tie sily, ktoré tvoria väčšinu v Európskom parlamente, sú ľudovci, sociálni demokrati a Renew je niekde v strede. A tie ostatné skupiny momentálne nemajú až taký vplyv, teda vrátanie ani Patriotov a vrátanie ESN, vrátanie možno ďalších zoskupení, ktoré sú zase až príliš naľavo. Takže z tohto titulu áno, vidíme, že ten vplyv krajnej pravice je momentálne väčší v Európe, ale stále nemajú také čísla, aby dokázali kontrolovať Európsky parlament. A Európsky parlament v zásade pokračuje v tej koalícii, kde sme boli aj predtým, teda bez Patriotov a bez krajnej lavice. Takže to za vás ešte reálna hrozba není? Tak a nikdy by som to nezľahčoval v tom, že tá krajná pravica nie je hrozba pre Európu. Podľa mňa je. A preto
aj musíme my robiť niektoré veci inak, aby sme sa dostali bližšie k ľuďom, aby sme ľuďom lepšie vysvetľovali, čo Európska únia prináša a aby to cítili na vlastnej koži, lebo v opačnom prípade naozaj všetci budú skeptickí a veľmi ľahko môžeme potom sklznúť do tej situácie, kedy už krajná pravica bude taká silná, že dokáže ovplyvniť aj dianie v Európskom parlamente. Vy ste byl loni predsedou tzv. Úřednické vlády nestranických odborníků Slovenska. Na této pozici ste působil od května do října, čili od rozpadu koalice a pádu vlády Eduarda Hegera do počátku čtvrté vlády Roberta Fica. Co pro vás v tomto období bylo největší výzvou a jak byste to zhodnotil, to své působení? No, tak celé to pôsobenie bola jedna veľká výzva, lebo naozaj akože preklenúť to obdobie tesne pred voľbami, kedy samozrejme politické strany útočili na túto vládu. Ale nás držalo pokope presvedčenie, že skúsime ukázať ľuďom, že dá sa aj inak robiť tá politika. To znamená, že trošku odbornejšie, trošku racionálnejšie a bez nejakej agresivity a zbytočných nejakých osobných útokov jeden na druhého. A v zásade, a samozrejme ja to sám nechcem hodnotiť, ale minimálne pre mňa to hodnotením bolo, keď som potom kandidoval do Európskeho parlamentu, tak som získal vlastne najviac preferenčných hlasov zo všetkých. Takže aspoň pre niektorých ľudí tento štýl politiky bol sympatický a možno už majú dosť tých hádok a agresivity a útočenia. No, tak asi takto sa na to pozerám s odstupom času. Zmienil by ste nejaký z tých krokov, ktorý ste udelal během svojej vlády? Ako pre mňa bolo najdôležitejšie ponúknuť aj nejakú víziu pre tú krajinu, lebo tým, že sa hádame na týždennej báze na rôzne iné témy, tak tam uniká budúcnosť. A veľmi pozitívne práve mladými ľuďmi bola prijatá tá stratégia, že rozprávať sa s viac mladými ľuďmi, skúsiť s nimi udržiavať kontakt, aj keď prídu sem napríklad do Brna, a aby sme nemali tú situáciu takú dramaticky zlú ako teraz, že naozaj študenti húfne odchádzajú z krajiny a málo kto sa chce vrátiť. A potom, keď krajina stráca a mladú generáciu, tak nemá veľmi rúžovú budúcnosť. Když vás bývalá prezidentka Zuzana Čaputová ohlásila jakožto nového předsedu vlády, tak se zvedla mezi velkou částí populace vlna nadšení. Proč teda myslíte, že to tak bylo? Co máte, co neměli jiní slovenští premiéři? Fia, tak to nevím. Myslím si, že problém byl skôr v tom, že některý ty předcházející premiéry robili tu svou robotu pomerne chaotatívne, to znamená, že zavládol chaos a skôr by som povedal, že ja som bol taký jednooký medzi slepými, že tá látka bola príliš nízko a preto tí ľudia hodnotili dobre, že ak príde nejaký hlas rozumu, tak pre nich to bolo niečo nové a zaujímavé. Ale zďaleka neplatí, že všetci to nejakým spôsobom vítali. Bola pomerne veľká časť populácie, ktorá vlastne nebola nadšená z myšlienky úradníckej vlády. Teď jedna aktuální zpráva z dnešního dne. Cituji Českou televizi. Robert Fico dnes jako první vrcholný unijní politik vystoupil v ruské státní televizi. Mimo jiné kritizoval Evropskou unii za její přístup k válce na Ukrajině a obvinil západní státy, že podporu Ukrajiny podněcují pokračování války. Mohl byste se k tomu, jakožto bývalý předseda vlády, nějak vyjádřit k tomuto? Samozrejme, je to z môjho pohľadu obrovská hanba. V zásade ešte žiadny taký vysoký vládny predstaviteľ nevystupoval v ruskej televízii, kde počúvame len propagandu zo strany Ruska. Ale nie je to ničím prekvapujúce, lebo súčasná vláda je veľmi dvojtvárna, že jeden týždeň dokážu mať sedenie s ukrajinskou vládou a hovoriť o ich územnej celistvosti a na druhý týždeň na nich útočiť v ruskej televízii alebo v ruských médiách. A to je podľa mňa tá falošná politika, ktorá skôr či neskôr povedie k tomu, že aj momentálne podporovatelia vlády sa začínajú pýtať, že teda vlastne čo chcú. A z medzinárodného hľadiska vidíme aj v Európskom parlamente súčasných vládnych, alebo teda tí, ktorí kandidovali za súčasné vládne strany, že väčšinou tam robia hanbu krajine, takže
toto tiež hodnotím ako úplne, úplne rovnako. Bez tohto vystúpenia sme mohli pokojne existovať aj ďalej. Takže vôbec nerozumiem tej motivácii, prečo to urobil pán Fico. Vy svoji nespokojenost ohledně aktuální situace na Slovensku vyjadřujete v rozhovorech docela pravidelně. Nemáte po svém působení v Evropském parlamentu ambici se znovu do slovenské vlády vrátit, abyste třeba udělal nějakou změnu? Je to zložitá situácia, lebo tie voľby by mali byť, ak budú teda riadne voľby, o 3 roky. A to je ešte dosť dlhá doba na to, aby si človek rozmyslel, ako ďalej. Samozrejme som v úzkom kontakte aj s ľuďmi, ktorí sú za progresívne Slovensko aj v slovenskom parlamente. A rozprávame sa o tom, že čo všetko bude treba urobiť, keby sa naskytla tá pozícia, že voľby sa vyhrajú a podarí sa nejaká koalícia vládna nová. Takže určite sa nebraním týmto myšlienkám, ale pre mňa je to zatiaľ tak ďaleko, že nemôžem povedať, že určite sa to stane. Skôr by som povedal, že je to jedna z možností do budúcnosti. Nás v Českej republice čekají voľby do poslanecké sněmovny příští rok. Jak hodnotíte politickou situaci tady u nás? No, v niečom politická situácia je podobná v tom, že tá krajina aj tu je polarizovaná, aj keď nie je tak dramaticky možno ako na Slovensku. A ja keď som teda bol predsedom vlády, tak som mal pomerne úzky, dobrý priateľský kontakt s pánom Fialom. A teraz sme sa rozprávali aj o vývoji v Českej republike. Česká republika bola v tom čase trošku menej zraniteľná z hľadiska ruskej propagandy a všetkých tých fake news a hoaxov. Ale zdá sa mi, že nedá sa ani túto nejakým spôsobom podceňovať. Vôbec aj ten vplyv zasahovania do volieb aj cez tieto hybridné nástroje, ktoré momentálne vidíme. Takže uvidíme, samozrejme, ja ako predstaviteľ inej krajiny nerád by som hovoril o nejakých svojich preferenciách, ale v zásade platí, že Slovensko je vždy veľmi úzko spojené s Českou republikou z hľadiska takého vzájomného priateľstva, takže dúfam, že to bude aj v budúcnosti takto. Mnoho lidí z mladých generací se v poslední době setkává s pocity nejistoty ohledně budoucnosti. Vy jste velmi úspěšný člověk. Měl jste někdy během svého života, například během mladších let, například během univerzity, někdy taky pocit nějaké nejistoty nebo ztráty identity, že jste si zkrátka nebyl jistý tím, co chcete dělat? Tak to je úplně přirozené, lebo mladí ľudia furt počúvají o těch starších, že za našich čias to bolo úplne iné a toto je stratená generácia, vy nič neviete. A to je úplne prirodzené a vy budete samozrejme oveľa lepší než my. Takže z tohto pohľadu netreba si z toho robiť nič, z tej neistoty. To je úplne prirodzená. A to, čo vnímam, ale je niečo iné, čo nebolo za našich čias, že napríklad tie duševné choroby boli akože menej prítomné v spoločnosti. Aj spoločnosť sa mení, tá dynamika sociálnej siete, neustále sa porovnávame voči iným a to nie je dobré, takže možno z tohto treba trošku ubrať, mať viac sebavedomia, ale to, že ak aj, ja neviem, v druhom, treťom ročníku ešte presne neviete na výške, že čo vás čaká alebo čo budete, z toho si nič nerobte, to je úplne normálne. My teď sedíme na fakultě sociálních studií, kde mnoho z nás studuje například politologii, mezinárodní vztahy anebo žurnalistiku. A mám takový pocit, že při pohledu na aktuální politickou situaci nejen na Slovensku může spoustu z nás cítit nějakou beznaděj nebo nechuť se přidávat tady do těch veřejných sfér. Co byste nám studentům poradil nebo vzkázal? Ona je vždy tak, že politika připomíná také vlny, že raz je to hore, raz dole, keď sa striedajú tie vlády. A Ja som zažil to obdobie aj na Slovensku, kedy sa robili tie reformy, ktoré vlastne posunuli to Slovensko výrazne dopredu. Bol som pri nich a to znamená, že treba čakať na tie príležitosti, kedy sa otvorí to okno, kedy môžeme niečo urobiť, otvoria sa nové dvere pre nás. A netreba strácať nádej, lebo demokracia je aj o tom, že nemusíme byť ministrami,
alebo ministerkami. Stačí aj vo svojom okolí urobiť nejaké debaty, ja neviem, urobiť poriadok okolo fakulty, alebo hoci len ísť s kamarátmi na nejakú diskusiu. Že toto drží tú demokraciu pokope, keď z dola vieme ďalej spolupracovať. A potom máme aj taký, že spokojnejší život, lebo keď len pozeráme tú veľkú politiku a tie veľké správy, tak áno, môžeme byť frustrovaní dosť často. Ale život je aj o komunitách, o našom okolí, o tom, že čo vieme urobiť pre iných. A ak to skúsite, potom uvidíte, že to vám dodá trošku viac pozitívnej energie. Ľudovít Ódor, moc vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem ešte raz za pozvanie.